Vítam vás na kanáli Janka Studio. Dnes si ukážeme, ako si uháčkovať takúto vianočnú vločku v dvoch veľkostiach, aby sme z nej potom spravili takúto krásnu vianočnú ružu. Na vianočnú vločku budete potrebovať bavlnenú priadzu. Ja používam Monika. Je to bavlnená priadza, ktorá má v 100 g 550 metrov. Ďalej potrebujete háčik, používam 1,5, neviem, tam až tak dobre nie je vidno. Potom nožničky, ďalej do stredu, ak budete robiť vianočnú rúžu, tak do stredu potom koráliky s takým metalickým leskom som použila, takým zlato-rúžovým, môžete so zlatým alebo strieborným, podľa toho, akej farby si urobíte vianočnú vločku. Teraz budeme robiť vo farbe bielej a budeme to robiť v dvoch veľkostiach. Menšiu vločku si uháčkujeme v 6 spojených radoch, spojené budú pevným očkom. Urobíme si najskôr magický kruh. Do magického kruhu si urobíme jedno reťazové očko. A teraz budeme háčkovať 18 krátkych stĺpikov. Takže takto si uháčkujete 18 krátkych stĺpikov a stretneme sa na konci prvého riadku. Máme uháčkovaných 18 krátkych stĺpikov, spojíme ich do prvého krátkeho stĺpika pevným očkom. Dobre, teraz túto niť, ktorá vychádza z magického kruhu, tu ešte veľmi nesťahujeme. Teraz budeme robiť lupienky kvetu a budeme ich robiť vlastne na 3 očkách. To znamená, že keďže máme 18 očiek, podelíme 3, to znamená, že budeme mať 6 lupienkov. Najskôr si urobíme jedno reťazkové očko. Teraz do prvého očka urobíme krátky stĺpik a 2 reťazkové očka. Nahodíme dvakrát na dvakrát nahodený dlhý stĺpik a do druhého očka uháčkujeme takú zostavu alebo skupinku. Takže urobíme prvý dvakrát nahodený dlhý stĺpik, druhý dvakrát nahodený dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka a zase ešte do toho istého očka 2 dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. Čiže prvý, do toho istého očka druhý. Čiže v tom jednom očku máme najskôr 2 dvakrát nahodené dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, potom 2 dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. Ďalej robíme 2 reťazkové očka a teraz posunieme sa do tretieho očka a tam urobíme krátky stĺpik. A zase, takže tu máme prvý lupienok a ideme na druhý. Čiže urobíme ďalej do ďalšieho očka jeden krátky stĺpik, 2 reťazkové očka, dvakrát nahodíme, urobíme do ďalšieho očka, do nasledujúceho 2 dvakrát nahodené stĺpiky, stále do toho istého očka, 2 reťazkové očka
zase dvakrát nahodené dlhé stĺpiky do toho istého očka. Raz, dve reťazkové očka a do nasledujúceho krátky stĺpik. A takto sa stále posúvame, až urobíme vlastne 6 takýchto lupienkov a stretneme sa na konci druhého riadku. Na konci druhého riadku spojíme teda tento krátky stĺpik s prvým pomocou pevného očka. Urobíme si jedno reťazkové očko a teraz do toho istého priestoru vlastne medzi tie dva krátke stĺpiky, tak si uháčkujeme jeden krátky stĺpik. Urobíme 5 reťazkových očiek a teraz pod reťazku z 2 reťazkových očiek urobíme takú skupinku. Takže urobíme si jeden dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, jeden dlhý stĺpik a 5 reťazkových očiek. Raz, 2, 3, 4, 5. Tieto umiestnime medzi tieto dva krátke stĺpiky, čiže mne to tu takto nejako vychádza. A urobíme krátky stĺpik. A zasa 5 reťazkových očiek, 3, 4, 5. A teraz pod tú reťazku z 2 reťazkových očiek urobíme skupinku. Jeden dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a jeden dlhý stĺpik. 5 reťazkových očiek, 4, 5 a zase ich umiestnime medzi tieto dva stĺpiky, čiže tu, tak urobíme jeden krátky stĺpik. No a takto robíme ešte ďalej so 4 krát, pretože máme 4 lupienky, ktoré nám zostali a stretneme sa na konci tretieho riadku. Tretí riadok dokončíme pevným očkom. Tuto mám reťazku z 5 očiek. Teraz urobíme teda do toho prvého krátkeho stĺpika pevné očko. Tak, no a teraz zase urobíme jedno reťazkové očko. Tuto urobíme si hneď do toho istého priestoru. Spravíme jeden krátky stĺpik a urobíme znovu 5 reťazkových očiek, 2, 3, 4, 5, nahodíme a teraz tuto máme dlhý stĺpik, tak do očka dlhého stĺpika urobíme takisto dlhý stĺpik. Teraz dáme 3 reťazkové očka, 3 a do stredu pod ten reťazkový priestor z 3 očiek urobíme zase skupinku. Jeden dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, jeden dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a ďalej zase tuto máme druhý dlhý stĺpik, tak nad neho vlastne urobíme tiež dlhý stĺpik. Dlhý stĺpik. Vidíme, že zo začiatku sme mali tuto iba takto jeden oblúčik. Áno, to v strede sme mali iba raz, potom 2, ale teraz keď si všimneme,
Teraz tu bol iba jeden oblúčik takto, ale teraz budeme mať raz, dva oblúčiky a ide tento stred. No, teraz si urobíme 5 reťazkových hočiek a zase do krátkeho stĺpika urobíme krátky stĺpik. Áno, čiže vidíme takto, ako to vyzerá. Čiže zväčšuje sa nám počet takýchto oblúčikov. Tak, teraz ideme ďalej. Máme zase 5 reťazkových hočiek. Raz, 2, 3, 4, 5. A teraz zase do dlhého stĺpika, do očka dlhého stĺpika urobíme dlhý stĺpik. Tak. Teraz 3 reťazkové očka a do stredu pod reťazku z 3 očiek urobíme dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a dlhý stĺpik. 3 reťazkové očka nahodíme a do očka dlhého stĺpika, čiže nad dlhý stĺpik urobíme dlhý stĺpik. 5 reťazkových očiek. No a vidíme, že sa nám to takto voľní, preto to som ani nechcela, aby sme to sťahovali. Tak teraz tu urobíme zase do krátkeho stĺpika, urobíme krátky stĺpik. A znovu 5 reťazkových očiek. No takto pokračujeme ešte ďalej so 4 lupienkami. Na konci 4. riadku si povieme ako ďalej. 4. riadok dokončíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Čiže urobíme pevné očko do prvého krátkeho stĺpika. Teraz urobíme jedno reťazkové očko, budeme robiť 5. riadok a jeden krátky stĺpik do toho istého očka. Teraz znovu podobná zostava. 5 reťazkových hočiek, 5 a zasa dlhý stĺpik nad dlhý stĺpik, čiže tu mám dlhý stĺpik, urobím do očka dlhého stĺpika dlhý stĺpik. 3 reťazkové očka, teraz pod zase vidíme, že tu máme ešte ďalší dlhý stĺpik, takže ideme pod dlhý stĺpik, do očka urobíme dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a teraz už na tejto strane dlhé stĺpiky nemám, idem pod reťazkový priestor a uháčkujeme si skupinku, dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a dlhý stĺpik. 3 reťazkové očka a zase teraz vidíme, že tu máme jeden, druhý dlhý stĺpik, takže do očka tohto dlhého stĺpika urobíme dlhý stĺpik. 3 reťazkové očka a znovu dlhý stĺpik nad dlhý stĺpik. Takže teraz už nemáme dlhé stĺpiky, ale tuto vidíme, máme predchádzajúcu reťazku z 5 hočiek, takže robíme 5 reťazkových hočiek. 5 a urobíme krátky stĺpik do krátkeho stĺpika.
predchádzajúceho riadku. No a znovu 5 reťazkových očiek, dlhý stĺpik nad dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, zase mám tu ďalší tento dlhý stĺpik, tak ďalší dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka. Teraz sme v reťazkovom priestore, čiže robíme 1 dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, 1 dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, čiže po dlhom stĺpiku 3 reťazkové očka máme, no. Takže teraz sme boli v reťazkovom priestore, do dlhého stĺpika, do očka dlhého stĺpika robíme dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a zase nad dlhým stĺpikom dlhý stĺpik, 5 reťazkových očiek a vlastne tento listoček, teda tento, ako keby ten lupienok ďalej pokračujúci máme už urobený a do krátkeho stĺpika urobím krátky stĺpik. No a takto, čím viacej pokračujeme, tým viac sa to voľní. Ale to, keď budeme potom robiť, teda fixovať hviezdičku alebo vločku, tak tým, že to natiahneme pekne, tak sa nič voľniť nebude. No a, ale ak chceme urobiť rúžu, tak práve tento voľnivý charakter sa nám vlastne oplatí, pretože potom tá rúža vyzerá tak zaujímavo 3D s 3D efektom. Tak pokračujte ďalej. Ešte máme 4 nasledujúce lupienky a povieme si, ako budeme pokračovať v 5. riadku. Dokončíme si 5. riadok pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Teraz budeme robiť vlastne 6. riadok. Ospravedlňujem sa, v minulom zábere som vám povedala, že povieme čo ďalej v 5. riadku, ale teraz vlastne už robíme posledný 6. riadok. Tento 6. riadok je posledný pre ten menší rozmer vločky alebo teda hviezdičky. No a robíme ho následovne, čiže urobíme si jedno reťazkové očko, do toho istého očka krátky stĺpik. Teraz urobíme 4 reťazkové očka, 3, 4 a urobíme krátky stĺpik do očka prvého dlhého stĺpika predchádzajúceho riadku. Tak. No a teraz máme reťazkové priestory, takže tuto máme 3 reťazkové očka, tu umiestnime 5 krátkych stĺpikov. Ďalej máme znovu reťazku z 3 reťazkových očiek, znovu 5 krátkych stĺpikov. 3, 4, 5. Teraz v strede, kde budeme mať cíp, tak tam urobíme 2 krátke stĺpiky, 3 reťazkové očka, 2 krátke stĺpiky. Ďalej na druhej strane máme reťazku z 3 reťazkových očiek, čiže pod ňu 5 krátkych stĺpikov. 3, 4, 5. Toto znovu 5 krátkych stĺpikov.
3, 4, 5. Teraz si spojíme tieto dve časti. Ja som to spojila takto, že dáme do tohto posledného očka dlhého stĺpika urobíme nedokončený krátky stĺpik, čiže len vytiahneme priadzu, 3-krát nahodíme a do tohto očka krátkeho stĺpika urobíme 2 zhačkované 3-krát nahodené dlhé stĺpiky. Čiže zhačkujeme cez 2 nitky, druhýkrát a tretíkrát cez 2 nitky, zostane nám 1 na háčiku. Teraz zase nahodíme 3-krát a zháčkujeme cez najskôr 2 nitky, cez 2 nitky a tretíkrát cez 2 nitky. Zase zostane 1. A tuto máme zase dlhý stĺpik nasledujúceho lupienka. Prvý dlhý stĺpik, do neho urobíme znovu nedokončený krátky stĺpik, čiže vytiahneme priadzu a zháčkujeme cez všetky nitky. A teraz pokračujeme ďalej a teraz pod reťazku z 3 reťazkových očiek robíme na boku vlastne 5 krátkych stĺpikov. 3, 4, 5. To nasledujúce znovu 5 krátkych stĺpikov. 4, 5. A v strede dávame teda 2 krátke stĺpiky, 3 reťazkové očka, o 2 krátke stĺpiky. Teraz na boku 5 krátkych stĺpikov, 5. krátky stĺpik a znovu ešte tu máme reťazku z 3 reťazkových očiek, čiže 5 krátkych stĺpikov. Ten počet krátkych stĺpikov si môžete aj zvoliť sami, keď chcete mať viac vykrojený oblúčik, môžete pridať viacej. Tak a teraz zhačkujeme tieto dve časti spolu zase, takže urobíme si nedokončený krátky stĺpik, 3-krát nahodíme a zhačkujeme teraz do tohoto krátkeho stĺpika 3-krát nahodené dlhé stĺpiky, čiže prvýkrát cez 2 nitky, druhýkrát, tretíkrát zostane 1, pridáme ďalší 3-krát nahodený dlhý stĺpik a zhačkujeme cez 2 nitky, cez 2 nitky, cez 2, zostane 1 nitka. A teraz ešte pridáme nad týmto prvým stĺpikom, nad druhým stĺpikom nedokončený krátky stĺpik, vyťahneme len nitku a zhačkujeme všetko spolu cez všetky nitky. A znovu háčkujeme rovnako, čiže po 5 krátkych stĺpikov pod reťazku na boku a potom do stredu 2 krátke stĺpiky, 3 reťazkové očka, 2 krátke stĺpiky. Čiže takto, ako sme robili prvý a druhý lupienok, pokračujeme ďalších 4 a stretneme sa na konci 6. riadku. 6. riadok dokončíme nasledovne. Urobili sme 5 krátkych stĺpikov posledných. Teraz do očka dlhého stĺpika, do posledného dlhého stĺpika urobíme nedokončený krátky stĺpik, vyťahneme priadzu. Teraz na 3-krát nahodíme a do očka krátkeho stĺpika uháčkujeme nedokončený
3-krát nahodený dlhý stĺpik, čiže zhačkujeme ho 3-krát cez 2 nitky, zostane nám 1. Teraz, tuto mám 4 reťazkové očka na začiatku, to je ako náhrada druhého 3-krát nahodeného dlhého stĺpika a robila som ešte krátky stĺpik do očka dlhého stĺpika. Takže v tomto očku si urobím krátky stĺpik, tiež nedokončený, len vytiahnem priadzu a zhačkujem cez všetky nitky. Ešte si urobím pevné očko do nasledujúceho očka krátkeho stĺpika. Urobím reťazkové očko a vytiahnem priadzu. No a tak to ukončím. Čiže tento kúsok si potom schovám pomocou háčika v týchto krátkych stĺpikoch. No a teraz tuto máme ešte túto nitku, ktorá vychádza z magického kruhu. Tu si stiahneme, pokiaľ sa dá, ako najsilnejšie môžeme, ale tak, aby sme neutrhli túto niť. No a vidíme, že sa nám táto časť v strede, tuto sa nám to takto zvlnilo, vytvorilo to taký trochu 3D efekt. Čiže takto to vyzerá, keď máme hneď po obháčkovaní alebo uháčkovaní toho menšieho rozmeru vločky. Ak chceme urobiť takúto vrstvenú rúžu, tak ešte urobíme väčšiu vločku, v podstate bude zväčšená len o jeden riadok. Takže ešte vás pozývam k ďalšej časti, a to vlastne, kde si uhačkujeme väčší rozmer vločky. Tak, tuto mám pôvodnú vločku, ktorú som skončila v 5. riadku. Toto bolo, a potom nasledoval 6. riadok, kde som obhačkovala a spojila tieto časti. Teraz, keď chcem urobiť väčšiu vločku, tak vlastne pokračujem 6. riadkom, podobne ako sa robil 5. riadok, a následne až v 7. riadku budem obhačkovávať a spájať. Takže robíme si najskôr tých prvých 5 riadkov, ktoré tu už mám vlastne urobené, tie si môžete pozrieť znovu tým, že si pretočíte video na začiatok a zopakujete si a uhačkujete si týchto 5 riadkov. Teraz ale urobíme si jedno reťazkové očko, potom do krátkeho stĺpika urobím krátky stĺpik. Teraz zase znovu pridáme rovnakú skupinku vlastne reťazkových očiek aj dlhých stĺpikov. Takže najskôr dávame 5 reťazkových očiek a dlhý stĺpik nad dlhý stĺpik. A za tým nasledujú 3 reťazkové očka. Zase pohľadáme ďalší dlhý stĺpik. Takže urobíme dlhý stĺpik nad dlhý stĺpik. 3 reťazkové očka. A znovu pohľadáme, ak ešte máme dlhé stĺpiky, tuto, tak dáme do očka dlhého stĺpika dlhý stĺpik. Teraz sa blížime na stred. Ešte za dlhým stĺpikom nasledujú 3 reťazkové očka. V strede robíme skupinku, dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka,
dlhý stĺpik. Tak, a týmto stredom si zabezpečujeme to rozšírenie. Vždy sa to líši o 2 dlhé stĺpiky a 3 reťazkové očka. A idú ďalej 3 reťazkové očka a zase tu máme dlhý stĺpik, tak do dlhého stĺpika predchádzajúceho riadku urobíme dlhý stĺpik. 3 reťazkové očka do ďalšieho dlhého stĺpika, dlhý stĺpik. 3 reťazkové očka. Sa veľmi dobre pamätá ten vzor. Tak a zase hľadáme ďalší dlhý stĺpik, takže tu máme dlhý stĺpik, to je posledný už. Urobíme 3 reťazkové očka. Teraz už nenasledujú 3 reťazkové očka, ale 5 reťazkových očiek. To bol vlastne ten posledný dlhý stĺpik. Takže máme 3, 4, 5. No a urobíme krátky stĺpik do krátkeho stĺpika. Čiže tak rovnako postupujeme, ako sme robili vlastne 5. riadok. Čo je akurát trošku zmena, je to, že tým, že v predchádzajúcom riadku sa zväčšil počet dlhých stĺpikov, tu nám v strede o 2, tak tým pádom musíme urobiť o 2 dlhé stĺpiky a 3 reťazkové očka navyše. Takže, a čo sa týka počtu týchto oblúčikov, tak to sa mení, lebo tuto keď si všimneme, tu máme stred a tuto na boku máme 1, 2, 3, takýto keby oblúčik. A tu tiež, áno. Keď si porovnáme s tým, ktorý už máme obhačkovaný, kde sme končili 5. riadkom, tak tu mám stred a tu mám 2 oblúčiky. Tu sú 2 oblúčiky. Áno, tak. No a teraz potom toto sa dokončíte si vlastne tento už 6. riadok a potom si ukážeme, ako budeme postupovať v 7. riadku. 6. riadok dokončíme teda pevným očkom do krátkeho stĺpika. No a teraz urobíme jedno reťazkové očko, zase do toho istého očka krátky stĺpik a ďalej hačkujeme. Tak ako predtým 4 reťazkové očka. Teraz robíme krátky stĺpik do prvého dlhého stĺpika predchádzajúceho riadku. A potom pod každú reťazku z 3 očiek po 5 krátkych stĺpikov. Tri, 4, 5. Ešte máme jednu. 1, 2, 3, 4, 5 a ešte jednu. Čiže teraz máme 3 takto na bokoch. 1, 2, 3, 4, 5. No, teraz sme v strede, tam robíme 2 krátke stĺpiky, 2, 3 reťazkové očka, 2 krátke stĺpiky. Potom ďalej nasleduje sú raz, 2, 3
3 reťazkové priestory z 3 reťazkových očiek, takže po 5 krátkych stĺpikov do každého. 4, 5, čiže do prvého 5, do druhého 5, 4, 5 a teraz ešte jeden. Pri tej menšej vločke sme mali takto 2 priestory, teraz máme 3. Tretí, štvrtý, 5. No a teraz hačkujeme tieto dve časti spolu, čiže presne ako sme postupovali v 6. riadku, teraz v 7. riadku. Budeme takto postupovať takisto. Čiže urobíme si najskôr nedokončený krátky stĺpik. 3-krát nahodíme a zahačkujeme vlastne 2-3 krát nahodené dlhé stĺpiky spolu. Čiže áno, čiže 3 krát cez 2 nitky, zostane nám 1, znovu nahodíme 3 krát cez 3 nitky, zostane 1 a potom ešte jeden krátky stĺpik, ktorý robíme do dlhého stĺpika, do očka dlhého stĺpika, tiež nedokončený. A teraz ho spolu dokončíme takto. No a pokračujeme zase 5 krátkými stĺpikmi do týchto reťazkových priestorov a tak ďalej. Takže pokračujeme, vlastne to robíme to isté obhačkovanie, ako sme robili v 6. riadku toho malej vločky. Teraz podobne robíme aj s veľkou vločkou. Takže stretneme sa na konci 7. riadku. 7. riadok dokončíme teda s háčkovaním týchto dvoch častí, takže naberieme si priacu ako na krátky stĺpik, prevlečieme, teraz nahodíme 3 krát a teraz do krátkeho stĺpika urobíme nedokončený 3-krát nahodený dlhý stĺpik, čiže cez 2-krát sme ho začkovali cez 2 nitky ešte raz, 3-krát. No a teraz tu nám máme 4 reťazkové očka, ktoré máme ako náhradu tohto stĺpika. Tu sme ešte urobili jeden krátky stĺpik, tak do očka tohto stĺpika naberieme priadzu a vlastne ho urobíme nedokončený krátky stĺpik a cez všetky nitky prevlečieme. A takto to spojíme. Ešte potom do nasledujúceho očka krátkeho stĺpika urobíme pevné očko, ešte reťazové očko a odstrihneme priadzu, odstrihneme priadzu a schováme pomocou háčika alebo pomocou ihly schováme vo vnútri krátkych stĺpikov. Teraz ešte tuto máme tú niť, ktorá vychádza z toho kruhu. Teraz to stiahneme tak, ako to pôjde, ale tak, aby sme tú niť nepretrhli. No a vidíme, že trošku tu máme takýto otvor, ale tá vločka, tu mám takéto vzniká taký 3D efekt v podstate, ako keby mala 6 cípov. No, takže takto vyzerá tá väčšia vločka, ktorú
keď budete fixovať, tak treba ju najskôr naťahovať cez tieto časti, tu kde sme to spájali. Najskôr tieto časti vystrieť, až potom vystierať tieto konce. Tak, takže dáme si ich k sebe. Čiže už máme hotové. A pridáme ešte, potom prišijeme alebo prilepíme potom koráliky do stredu. Ukážeme si zase výsledok. Háčkovaná rúža, vianočná rúža je hotová. Ja som si tieto dve vrsty k sebe prilepila. Takisto som prilepila tieto 3 koráliky. Tie som len jednoducho navliekla na niť. Zaviazala niť obidva konce teda na uzlík a 2 uzlíky a potom som tu niť pomocou háčika vplietla dookola ešte okolo týchto 3 korálikov. Jeden koniec aj druhý koniec, tie konce odstrihla a pomocou távnej pištole som to prilepila. Takže ja som sa netrápila nejako veľmi s prišívaním korálikov. Čiže takto to vyzerá, keď si ho spravíme. No a pokiaľ ide o vločky, tak vločka, tá najmenšia, vyzerá takto. A väčšia vločka mám v červenom, tu som si vytiahla v červenej farbe, tak to vyzerá nejak takto. Rozdiel je v rozmere, pretože táto menšia má priemer, to takto natiahneme, tak asi 9 cm. A táto má zase 12. Som to merala, neviem či dobre, tak to či nie, až 10 cm. Takto má to tiež 10. Takže táto má 10 a väčšia má 12 cm priemer. Háčkovanú vločku alebo hviezdu si zafixujeme na polystyrenovej podložke, teda ja používam polystyrenovú podložku asi hrúbky 2 cm. Na ňu som si pripevnila plastový sáčok, aby sa mi potom, keď budem používať fixátor, čo používam, teraz používam vodné sklo, aby sa mi tá vločka, alebo aj keby sme používali škrob, aby sa nám proste vločka neprilepila o polystyrén. Používam na vyťahovanie už plastové špendlíky, aj kvôli tomu, že som mala zlé skúsenosti s tými oceľovými, teda nerezovými, a po istom čase vždy pustili nejakú hrdzu, takže znehodnotili mi prácu. Teraz používam teda plastové a vločku budem vyťahovať takým spôsobom, že najskôr si vytiahnem tieto časti, ktoré sme zhačkovali, čiže do toho očka, kde bolo to ako keby to zhačkované, tak tam dám špendlík. Toto oproti sebe vždy vyťahujem, čiže najskôr začneme takto. Potom si urobíme tieto časti ďalšie. Taký kríž ako keby tam je. X-ko vlastne také tam vzniká. Tak. Teraz vyťahneme tie konce, kde boli tie reťazové očka, čiže v mieste toho očka, a vždy oproti sebe.
Čiže takto nejako vyzerá vyťahnutá, zafixovaná vianočná vločka. Ako fixátor používam teda vodné sklo, ale navrstvujem ho pomocou húbky. Používam takúto obyčajnú húbku na riad, odstrihnem si z nej kúsok, asi takto. A pomocou húbky budem potom nanášať to vodné sklo. Ja si ho obyčajne nalievam len takto do vrchnáčika. Asi takýto jeden vrchnáčik potrebujem potom na to vytiahnutie. Treba to dobre proste namáčať. Vodné sklo udržiava jednak tú farbu niti, čiže tá biela zostane bielou. Je to proste sklo, je to krehké. Ak robíte len čisto reťazkové nejaké výrobky, že sú len také reťazky, čo som robila raz také vločky, tak sa vám môže stať, že keď to zlomíte, tak sa vám vyslovene zlomí, alebo teda pretrhnú tie nite. Ono sa používa ako bielidlo. Neodporúčam ho používať pre farbené veci, alebo farebné teda veci, lebo tam vám zostane taký biely film na tom. Takže použila som na túto vločku, ani netreba celý. Použila som na to asi tak pol vrchnáčika. Ešte mi to ostalo. Ešte necháme to usušiť asi tak do budúceho dňa, čiže asi 24 hodín. A potom môžeme ešte zmerať, že ako po vytiahnutí, aký rozmer majú po vytiahnutí tieto vločky alebo hviezdy. Takže táto má priemer, keď to zoberieme priemer takto, tak má asi tých 10,1 a táto má asi 13, niečo 13,2. Čiže tá väčšia, myslím, táto väčšia má 13, áno, čiže asi tak 13,2. Vianočná ruža je hotová. Tieto koráliky sú tu pripevnené, prilepené pomocou tánej pištole. Takisto tieto dve vrstvy sú prilepené. Na spodku je ešte takáto kovová sponka na pripevnenie ku vetvičke. Prípadne môžete si ju aj zavesiť. Tak potom takto vyzerá tá veľká, väčšia, teda vianočná vločka. A toto je zase táto menšia. Čiže myslím, že sa nám podarili a dúfam, že aj vám. Ďakujem, že ste hačkovali so mnou. Ak sa vám video návod páčil, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ďakujem za vaše komentáre a sledovanie na sociálnych sieťach. Ak uprednostňujete písaný návod, môžete si ho zakúpiť na Etsy. Do ďalšieho hačkovania.